No, upozorniť momentálne na tento náš stromček, ktorý sa mi už tretí rok nepáči. Strašne slabá výzdoba. A rozmýšľala som, že teraz, keď bolo to nové volebné obdobie, skúsiť sa na mesto ísť opýtať, kto má na starosti tieto veci a spojiť sa nejako so školmi, so školami a nejak spolu vytvoriť nejaké ozdoby, že by sa zapojili aj deti, aj ľudia z mesta, lebo keď som aj čítala kadejaké tie stránky a komentáre a stromček je zase aký, sú tam 4 vločky, áno, je to, bohužiaľ, nie je taký možno, ako by ste, stromček, hej, že možno teda nech sa aj ľudia z mesta zapoja, aby to vyzeralo nejako krásne. Verím tomu, že je kopec zbytkových materiálov, čo majú doma, čo sa nájdu, dajú sa spraviť krásne reťaze z obyčajnej gumy podlahovej, nastrihať, polepiť, ako sa kedysi z papiera robili. Že teda myslím si, že by sme svojpomocne vedeli takto prispieť aj k takémuto niečomu, lebo to je, tuším, že taký dominantný prvok celkovo, celkovo akože celého roku, tie Vianoce, nie len akože toho obdobia vianočného. No ale čo sa mi páči, že sa začína rozkvítať, hej, chodníky sa poopravovali, čítala som články, že by sa malo to silo prerobiť, že by tam mala byť nejaká táto nová časť mestská, takže ako ja som len rada, že to ide dopredu. Mamička, myslím si, že nám trošku ubližuje. Školy sú zapojené do vianočnej výzdoby. Treba si všimnúť pri mestskom úrade krásny adventný veniec, ktorý je z dielne základnej umeleckej školy. Počas vianočných trhov budú deti zo všetkých škôl v meste ponúkať ozdoby, dobroty a všetky svoje malé dielka, ktoré vytvorili v predvianočnom období. Po minulé roky ja viem, že na tom stromčeku boli aj nejaké veľké salónky. Kde tie zmizli? Áno, boli v minulom období, tiež z dielne základnej umeleckej školy. Lenže viete, tieto ozdoby musia aj odolávať vplyvom počasia, takže vlastne sa kazia, lebo nie sú z trvacných materiálov. A samozrejme chceli sme zmenu, ktorú občania určite zaregistrovali už posledné 2 roky. Do výzdoby sme investovali nemalé peniaze. A myslím si, že celkom sa to podarilo. Čiže každopádne do tohto stromčeka tento rok a môžeme hneď povedať aj do budúceho roku prídu nejaké peniaze a príde nejaká iná výzdoba? Takto, tá zmena spočíva v tom, že sa vlastne posilnila výzdoba večerná. Hej, možno by tomu stromčeku... celého mesta, hej, tak ako... Áno, možno by stromčeku pomohlo, keby svietil aj cez deň, ale myslím si, že by to bolo dosť aj značné plýtvanie energie. Od 16. hodiny je v podstate už tma, takže ten stromček krásne svieti. A tým, že sme naviac pridali tých reťazí a ozdôb svietiacich, tak už nebolo celkom by vhodné to miešať aj s množstvom ozdôb, ktoré by tam boli vlastne vidno aj cez deň. Takže vlastne neplánujete ani kúpiť, ani ten návrh vlastne, čo by bolo zadarmo kvázi, že by sa zapojili občania, kto by chcel, že by teda spravila, alebo teda školy. To nechcete, hej? Takto, nebránime sa iniciatíve, môžem povedať, ale neviem si to dosť celkom prakticky predstaviť, že by nejaký občan doniesol ozdobu, alebo aká by to bola ozdoba, hej, aby ten stromček v podstate ostal aj pomerne vkusný. Takže nejak musí to mať nejakú aj hlavu, aj petu. Hej, ale samozrejme, nebránime sa, na budúci rok môže byť zase zmena. Každopádne samozrejme treba to ujednotiť, teda minimálne veľkosť tých a prípadne do budúcich rokov však možno nejakú výzvu pre občanov a nejaké parametre, že by ste teda zadali, aby to bolo nejak ujednotené, aby to nebolo všeho chuť po tom stromčeka keby. A teda, že by tí občania predsa len mohli, možno by sa dalo inšpirovať niekde, ako to majú inde na internete, myslím v iných mestách a možno v iných európskych mestách, že čo a aká výzdoba, že teda nemajú len svietiacu výzdobu, ale aj takúto. Šlo by to? Ako som povedala, iniciatíve občanov ani nápadom sa nebránime. Stále treba mať ale na pozornosti, že sme Žarnovica s pomerne malým počtom obyvateľov, takže európske mestá môžu byť inšpiráciou, ale určite ich nebudeme kopírovať. No, tak ale samozrejme, na budúci rok to bude zase o trošku lepšie. To môžem prislúbiť za všetkých nás. A už keď sme teda pri výzdobe ako takej, tak každý rok teda vidíme, že niečo mesto dokupuje. Všeobecne teraz hovorím o výzdobe v Žarnovici. Čo do budúceho roku? Alebo teda skončili ste s výzdobou, teda s dokupovaním výzdoby v meste? Či ešte aj budúci rok? Ťažko povedať, že čo bude budúci rok. Uvidíme, aké budú aj nové ozdoby. Či sa možno niečo nepokazí, nebude treba doplniť, alebo
To sa uvidí. Plánuje sa rekonštrukcia verejného osvetlenia, takže uvidíme, čo sa bude na to vhodné, či budú nižšie stĺpy, alebo už uvidíme, ako to všetko dopadne. A už sú všade ozdoby po všetkých tých hlavných uliciach? Nemyslím hlavné, ako Bystrické, ale po tých veľkých uliciach hlavných. Tak myslím si, že ani nie je cieľom vyzdobovať celé mesto rovnomerne intenzívne. Najintenzívnejšia výzdoba je tam, kde sa zdržiava najväčší počet obyvateľov. A tak je to aj v iných mestách, myslím tým aj tých veľkých európskych.